Pozerám sa na byt zvonka, niekto povie, že garzonka. A ja vravím do podovy, veď to je jak dvojizbový. Spálňa je tu samostatne, stačí záves zatiahnuť. Idem ja už spať. Keď chce jeden telku kúkať a ten druhý zaľahnúť. Kde sa to tu zapína? Hľa kuchyňa, nech sa páči. Voda tečie, chladnička chladí, mraznička mrazí a máme tu aj sporáči. Kúpeľný kút sprchový, obrovský je veru. Aj dvaja sa doň vojdu, keď sa chcú naraz spolu osprchovať a vodu aj čas tým ušetriť. Aj toto sa nerímovalo. Ak ste na kúpu naladení, tak tento byt sa ponúka na predaj kompletne zariadený. Neviem, kto mi tie texty píše, ale asi mu už dobre píše.